Irán bude mať každú chvíľu jadrovú zbraň, všade počúvam. Aj keď je pravda, že Izrael jeho zásahmi to čiastočne oddialoval, ale samozrejme Izrael s tými termínmi úmyselne zavádzal svetové spoločenstvo, tak som to pozbieral podľa rokov z internetu. Polovica 70. rokov. Izraelská rozviedka varovala, že Irán potajomky plánuje vývoj bomby a dosiahne ju v priebehu 80. rokov. Rok 1984. Izraelské zdroje informovali západné médiá, že Irán je v záverečnej fáze výroby jadrovej zbrane a môže ju mať hotovú do konca 10 ročia. 87. Izrael varoval Spojené štáty, že Irán napriek vojne urýchlil svoj program a k bombe mu ostáva len niekoľko rokov. Rok 1992. Benjamin Netanyahu vyhlásil, že Irán bude mať jadrovú zbraň do 3 až 5 rokov. 1993. Šimon Peres uviedol v rozhovore pre francúzsku TV, že Irán bude mať bombu do roku 1999. Rok 1995. Izraelskí predstavitelia oficiálne varovali, že Irán získa jadrovú zbraň najneskôr do 4 rokov. 1998. Minister obrany Mordechaj vyhlásil, že Irán je veľmi blízko k získaniu technológie na výrobu jadrových hlavíc. Rok 2003. Izrael tvrdil, že Irán prekročí bod, z ktorého nie je návratu technologický zlom v priebehu niekoľkých mesiacov. V roku 2005 premiér Ariel Sharon vyhlásil, že Irán bude schopný vyrobiť bombu do marca 2006. Rok 2009. Netanyahu tajne informoval amerických diplomatov, že Irán delí od jadrovej zbrane rok či 2. Rok 2012. Netanyahu v OSN nakreslil na obrázok bomby červenú čiaru a varoval, že Irán dosiahne finálne štádium výroby do leta 2013. 2015. Pred uzavretím jadrovej dohody Izrael opakovane tvrdil, že Irán je v cieľovej rovinke finálnych prác. Rok 2018. Izrael tvrdil, že Irán má hotové plány a k ich realizácii mu chýba len krátky čas. Rok 2021. Izraelskí predstavitelia začali uvádzať, že čas potrebný na získanie dostatočného množstva uránu na jednu bombu sa skrátil na niekoľko týždňov. Rok 2024. Šéf izraelskej vojenskej rozviedky varoval, že Irán je technicky schopný vyrobiť materiál na bombu takmer okamžite. Rok 25. Izrael obhajoval jeho údery na iránske základne, pretože Irán bol už len mesiace od dokončenia jadrovej hlavice.